Čaute, práve sme dorazili do Blackpoolu, do zábavného parku Pleasure Beach. Tešíš sa? Tešíš sa? Jasné. A uvidíme, aké to tu bude. Trošku sa bojíme. Som zvedavý, jak to dopadne. Tak. Bolo to pecka, povedne si. Super to bolo. To bolo pecka, tá strieka, tá voda, to je epické, viete čo to bolo? Cípek. Každý, kto je v Anglicku, mal by sa tu ukázať v tomto Blackpoole nezažiť to, lebo to je niečo nenormálne. Fakt doplatí sa tu prísť. Tak ešte jedna menšia súka do videa. Tí, ktorí nechcú čakať veľké rady, napríklad 2 hodiny, hodinu, tak stačí si priplatiť takúto vecičku. Stojí to 45 libier plus 50 libier depozit, ktorý vám po návrate tejto kalkulačky vratia. A nečakáte rady, nič, fakt sa to oplatí. Tak chystáme na dráhu The Big One. Tešíš sa? Teším. Táto dráha bola aj vo seriáli Krok za krokom. Je to niečo také podobné. A jak skončíme, hneď vám začneme dávať naše pocity. Tak, toto bola tá najlepšia dráha tu na. Ja už na to nechcem ísť nikdy. Aj keď im už bolo dobré, aj toto bolo lepšie. Dvakrát som mal pocit, že vypadnem. Čaute, sme v detskom autičku. Sú na nich samé deti a my. My ideme veľmi rýchlo, neviem sa vykola inde. Ja neviem brzdiť. Šofer. Neviem brzdiť. Detská zábavka a zábavka pre nás. Ešte? Však to v kúze musím mať volám takto. No, poď, netutkaj to. Je to tu pekné okolie. Aj krásne tu je. Práve sme došli do druhej časti zábavného parku, kde je to už nejaký ten chill light. Niečo slabšie ako v tamtej druhej časti, tam to bolo zložité. Jednu dráhu som vám zabudol natočiť, bola to dráha Revolution, na ktorú sa fakt doplatí, mal som vždy strach. Práve sa presúvame na Alice Laser alebo Wonderland, čo to je. A budeme sa voziť v mačičkách. Čo na to hovoríš? Sa teším. Ha. Čaute, páni, sme prišli z atrakcie Valhalla. Bolo to úžasné. Eďko, povedz niečo. Čo? Bolo to super, boli sme tam až 2-krát. Je to strašidelná atrakcia s vodou.
ohne všetko, hudba. Veľmi dobre, odporúčam. Automatická sušiareň. Nás vysuší slnko. Pomaly už budeme odchádzať, ešte tu niečo pobeháme a už pomaly pôjdeme. Tak, ešte vám tu, dúfam, že niečo natočím. Práve sme vyšli z Pleasure Beach, kúpili sme si dve krásne trička, ukážem vám ich neskôr a práve sa chystáme na nejaký ten horor. Je to mimo parku, je to voncu. Vstupenky si platíte osobitne, ale práve ešte zážitok na celý život, takže ideme to vyskúšať a dám vám vedieť. Toto bolo ono. To bolo super. Už nikdy tam nechcem ísť. Nie nejaké veci, na ktorých sadnete na vláčik a nesú vás a vyskakujú na vás herci. Tu chodíte peši po stačnom dome a vystrašujú vás postavy z hororu. Bolo to dobré. Oplatí sa to ísť pozrieť. Spokojná. Cítila som sa ako vo filme. Spokojná. Áno. A teraz, kde sme zaparkovali? Ja neviem. Ja sama si to nepamätám. Dnešný deň by som zhrnul, že Blackpool je mesto, do ktorého sa oplatí prísť. Určite tu chcem ešte navštíviť zoologickú záhradu a aquapark, z toho budú videá taktiež. A povedz niečo k tomu dnešnému celému dňu. Mne sa páčil celý tento deň. Čaute, práve striham videjko a čo sa nestalo, nejako sa nám nedotočil koniec. Tu sú tie dve trička, o ktorých som vravel vo videjku. A neviem čo k tomu teda. Ja by som vám ešte chcela povedať, že neodporúčam vám tam nosiť šperky, mobily, náušnice, pretože ja som jednu náušnicu stratila. Ako môžete vidieť, aj vo videách. Hlavne sa to neoplatí nosiť na dráhy. Tak ja sa s vami lúčim. Vidíme sa v ďalšom videu, tak zanechajte palec hore, koment, subscribe, hoď čo, nás to poteší. Čauko. Ahojte.